Členskú schôdzu kolárovského streleckého klubu X-Shot, ktorá sa konala 8. marca v reštaurácii Espresso Klub, sprevádzal veľký záujem. Klub pozval aj dvoch známych hostí, ktorými boli reprezentanti streleckého športu. Mladé talenty nášmu štábu porozprávali o svojich úspechoch a o športe. Mám pri mikrofóne nádejnú strelkyňu, juniorku, reprezentantku Slovenskej republiky, dynamickej streľbe, Alexandru Rodiškovú. Vítam vás, Kolárove. Ďakujem veľmi pekne. Vysvetlíme divákom najprv, čo to je tá dynamická streľba. Tak dynamická streľba je šport, alebo teda športová disciplína, v ktorej hrá hlavnú úlohu bezpečnosť. Keďže je to šport, kde sa používa ostrá munícia, tak treba dbať v prvom rade na bezpečnosť. Súťaže sa skladajú, alebo teda pozostávajú z viacerých streleckých situácií, tzv. Stageov alebo streleckých parkourov. Najdôležitejšie alebo podstatom športovej dynamickej streľby je v čo najkratšom čase získať čo najväčší počet bodov. Čo máte najradšej na dynamickej streľbe? Tak najradšej mám práve tú kombináciu presnosti a rýchlosti. Potrebujete aj fyzickú, aj psychickú zdatnosť. Aké máte tréningové procesy? Tak samozrejme trénujeme na strelnici samotnú streľbu, potom je tam fyzická pripravenosť, takže určite silovo-kondičné tréningy a tiež samotná technika streľby. Aké súťaže vás čakajú do budúcna? Tak momentálne som splnila kvalifikačné kritériá na majstrovstvá sveta, ktoré sa budú konať v máji tohto roku v Českých Hodoniciach a budú to majstrovstvá sveta v Karabíne. A taktiež som sa nominovala na majstrovstvá sveta v Johannesburgu, tiež v roku 2025 a to budú majstrovstvá sveta v Pištoli. Takže veľmi sa teším, bude to výzva. Taktiež ma čakajú majstrovstvá Slovenska v oboch divíziách ako štandard aj v kategórii alebo divízii PCO. Ďakujem vám za rozhovor a prajem vám veľa úspechov. Ďakujem veľmi pekne. Mám pri mikrofóne ďalšieho reprezentanta juniora Františka Blahu. Vítam vás, Kolárove. Ďakujem veľmi pekne. Prvú otázku by som vám položil takto. Kto vás priviedol k dynamickej streľbe? Tak k dynamickej streľbe ma priviedol môj otec, ktorý sa tomuto športu venoval už pred 20 rokmi. Je zároveň aj rozhodca. Jedného dňa dostal ponuku, že má možnosť so mnou chodiť na strelnicu a trénovať ma. Tak ma zobral, že to vyskúšame, tak ma to chytilo, dostal som hlavne tú príležitosť a začali sme sa tomu profesionálne venovať. Vy ste ešte zrejme študent, študujete. Ako je to náročné skĺbiť štúdium s tréningami a súťažami? Je to veľmi náročné, keďže študujem na 8-ročnom gymnáziu. Tréningy mávam aj ráno, pred školou, tak občas neostáva čas na kamarátov a na zábavu. Čo by ste chceli dosiahnuť? Aký máte cieľe, tie naj? Tak môj hlavný cieľ je umiestňovať sa čo najlepšie, podávať čo najlepší výkon a vzorne reprezentovať Slovenskú republiku. Ďakujem vám za rozhovor, prajem vám veľa úspechov do budúcna. Ďakujem. Predseda klubu Tamáš Olle porozprával výlučne Gúta TV o odovzdávaní strelnice a o jej pozitívnom vplyve na Kolárovo. A Lövészklub 2012-ben alakult itt Gútán, és a fő tevékenységünk lényegében a lövészet propagálása, a versenyekre felkészülés, edzések. Jelenleg 165 tagja van neki, egész Szlovákiából, plusz még Magyarországról is. Egy nagyszerű és egy óriási projektet indítottatok el, mégpedig egy saját lőpálya kiépítésével. Milyen állapotban van ez a lőpálya, és mikorra várható a megnyitása? Ez a lőpálya lényegében az építkezés folyamata van most, és kb. Őszre meg tudnánk nyitni, ha Jóisten is segít. Ha jól tudom, ez nem csak egy egyszerű lőpálya lesz, egy multifunkciós lőpálya lesz, amely nem csak a lövészetnek ad teret, hanem más rendezvényeknek is. Tudunk ott akár iskolázásokat, üléseket tartani, de a kinti részeken a kutyásoknak edzőpálya, vagy akár kisebb focit lehet rendezni. A területünk 3 hektár, ebből 1 hektár az a rész, amit ki lehet használni más klubok részére is. Aki ide látogat Gútára a Hadtörténeti Múzeumba, és fog neki tetszeni a kiállítás, és ki akar rá próbálni ezeket a fegyvereket, vagy hasonló fegyvereket, erre lehetősége nyílik majd nálunk lőoktató segítségével a mi lőpályánkon.